Vítam vás na palube lode Piš, na palube lode Príroda, inteligencia a šach. Je to naša štvrtá plavba. Teraz sa dopravíme k brehom menom webové stránky. Oboznámim vás so stránkami, ktoré sú pre náš kurz dôležité. Začneme stránkou o Watsonovi. Nejedná sa o priateľa Sherlocka Holmesa, ale o počítač, ktorý je často označovaný aj ako umelá inteligencia, ktorý je schopný rozpoznávať ľudskú reč, analyzovať otázky a následne formulovať odpovede. A tieto jeho vlastnosti ho predurčujú preto, aby sa mohol zúčastniť americkej vedomostnej súťaže Jeopardy, ktorú nakoniec aj vyhral. Watson mal prístup k 200 miliónom stránok obsahu, ako aj k celej Wikipédii. No a prečo vám o tomto počítači hovorím? Pretože jeho API budeme využívať. A budeme toho Watsona využívať cez zaujímavý detský program Scratch. Týmto programom sme sa už oboznámili. Toto vytvoril jeden zo zamestnancov tej firmy IBM. Písal som mu, pretože som to chcel preložiť do slovenčiny a k tomu potrebujem súbor i18n. Sú tu spracované pracovné zošity, kde je podrobne vysvetlené, aká téma sa v danej hre, môžeme to nazvať hre, spracováva. Napríklad, keď máme Pac-Mana, tak tam sa učíme o strome rozhodovania. Pri chatbotoch ide o analýza pocitov a o učenie s učiteľom. Nádherná vec, ktorá bude nasledovať v našom kurze hneď po procesingu. Ihrisko pre TensorFlow, to je opäť nádherná vec. Vizuálne znázornenie toho, čo sa deje v neurónových sieťach. Môžeme si to prispôsobovať, napríklad môžeme dať inú aktivačnú funkciu, klasiku sigmoid, môžem meniť počet neurónov, chcem mať klasifikáciu, to znamená, chcem, aby tá neurónová sieť dokázala oddeliť tieto oranžové bodky od modrých. Spustím učenie a postupne sa to, tá neurónová sieť učí. A eventuálne dojde aj k výsledku. Tu vidíme graficky znázornenú váhu. Čo je to váha, to sa dozvieme v našich ďalších lekciách. Zápisník pre TensorFlow.js. Na tejto stránke sme už boli. Je to interaktívne reaktívne programovanie. Tu si ukážeme ešte väčšiu interaktivitu ako v minulom príklade. Môžeme tu meniť koeficienty tejto kubickej funkcie a hneď sa nám mení aj príslušná ilustrácia. Tiež nádherná vec. Opakujem sa, ale strojové učenie je neuveriteľná vec. Teraz sa oboznámime s otcom generatívnej superiacej siete. Jan Goodfellow, ktorý na tento nápad postaviť proti sebe dve siete, prišiel v krčme, keď oslavoval doktorát svojho študenta. Naprogramoval to hneď
po návrate domov za jednu noc. No, na čo sa to využíva? Na vytváranie úplne nových, neexistujúcich tvári napríklad. Napríklad tu bola tá sieť trénovaná, aby vytvorila fotografie neexistujúcich celebrit. Dokáže vytvárať aj úplne nové interiéry. No a posledná vec, ktorá nás čaká na dnešnej plavbe, je stránka Code Combat, ktorú som prekladal do slovenčiny. A tu sa môžete naučiť jazyk Python. Keď to reštartujem, uvidíme, že čo mám doplniť. Tak mám tu definovanú funkciu. V Pythone sa funkcia definuje pomocou tohto kľúčového slova def. Názov funkcie okolie zátvorky a dvojbodka. Pre Python je typické to odsadenie, cykel eval true, ktorý sa vykonáva stále dokola. Hrdina hľadá najvyšší predmet. Ak ho naozaj nájde, tak povie zvieratku, aby ho prinieslo. Takže na objekt zvieratko použije metódu fetch. A chceme, aby to zvieratko prinieslo liek. No a tu sa u zvieratku pre udalosť zrodenia priraďuje hľadať udalosti, ktoré sme práve tu zdefinovali. Zruším približenie, aby tá animácia bola krajšia a stačí podostať. No, náš program funguje správne. Zvieratko musí nášmu hrdinovi Siri. Táto hra obsahuje veľké množstvo levelov, veľké množstvo svetov a stále sa ešte vyvíja. Vidieť, že som zo Žiliny, Žilinský Ľadovec. Toto je škola v Žiline svätého Gorazda. Končím našu plavbu. Našu štvrtú plavbu svetom prírody, inteligencie a šachu.